Kamaráti, ahojte, ja som Maťok. Ja som Valec. A spoločne s Rádiom Lumen a kresťanskou streamovacou platformou Filmana Vám chceme ukázať filmy, ktoré vedú pravým hodnotám. Zjavenie hraje v kresťanskej tradícii zásadnú úlohu, pretože sa dotýka samostatného jadra viery a duchovného života. Filmy ako sú Ivetka a hora, Fatima a Zjavenie. Tieto filmy nás nielen uvádzajú do sveta duchovných zážitkov a tajomstiev, ale tiež skúmajú, akým spôsobom sú zjavenia vnímané a posudzované ako cirkevnými autoritami, tak širokou verejnosťou. Každý z týchto príbehov ponúka iný pohľad na to, čo znamená zažiť niečo nadprirodzené a aký to má vplyv na ľudskú dušu a spoločnosť. Dnešný rozhovor sa zameria na to, ako zjavenia formujú kresťanskú vieru, ako sú príjmané, skúmané a aké výzvy a otázky so sebou prinášajú. Na tému zjavení sa budem rozprávať s režisérom, kameramanom, ekonómom, Slavom Zrebným, ktorý okrem týchto vecí, ktoré som vymenoval, vyštudoval to na VŠMU alebo Masarykovej univerzite a taktiež si absolvent kolegia. Slavo, vítaj. Čau. Ale mňa tam zaujímalo ešte aj to, a to vlastne súvisí s svojou tvorbou, že si dlhé roky pracoval v Ústave pamäti národa. Áno. Slava, ale povedz mi prosím ťa, že mne tam najviac tak nesedela tá ekonómia k tomu filmu a k tomu takému akože umelecko-historickému pozadiu. Ako sa z ekonóma stane filmár? To vzniklo tak prirodzene, postupne, lebo ja som chodil na obchodnú akadémiu a nejak som ešte nevedel, čo so životom, tak som išiel na ekonómiu na Masarykovú univerzitu, čo inak výborná škola. Ale zistil som tam, že to úplne nie je v súlade nejak s tým, čo by som chcel žiť a vždy ma to ťahalo ku kultúre, k umeniu. Mali sme divadlo, mali sme kapelu, mali sme kadečo, proste. Takže to všetko vo mne bolo a potom som to tak nejak akoby zanechal, keď som bol na tom štúdiu a dokonca som asi necelý rok pracoval v banke a tam som už úplne precitol. To je diametrálne odlišné prostredie. Áno, som veľmi vďačný za tú skúsenosť, lebo tam som tak nejak precitol a som si vravel, že však dá sa aj takto žiť a pracovať, že v pohode. Kolegovia tam boli príjemní, kolegyne obzvlášť, ale vravím si, že ešte to skúsim, že skúsim zabojovať a nejak som sa dostal na Vysokú školu muzických umení na filmovú réžiu a povedal som si, že vyskúšame to a uvidíme a už som pri tom nejak zostal. No. Takže, ale vôbec neľutujem tú skúsenosť. Akože aj hovorím ľuďom, že keď sú na nejakej výške a po 3 rokoch si povedia, že predsa len ich to niekam inám ťahá, tak kľudne skúste, chodte. A tá predošlá skúsenosť len umocňuje tú ďalšiu, hej, že to nie sú akože 3 roky vyhodené, to sú získané 3 roky, ktoré zase ťa môžu posilniť v tom, čo príde. A kde ako keby, že vzniklo ten tvoj záujem o film, záujem o nejakú vizuálnu tvorbu? Je to už od detstva, alebo nejak inak sa to rodilo toto celé? Je to veľmi jednoduché, vždy som mal veľmi rád filmy a príbehy, proste fascinovalo ma to, preto sme aj mali také ochotnícke divadlo, mali sme dokonca jedno také tanečné divadlo a proste ma to priťahovalo. Mal som to rád a rád som pozeral tie filmy a potom sa to tak nejak spojilo v tej túžbe skúsiť byť toho súčasťou a skúsiť niečo také robiť. Že keď som študoval filmovú réžiu na VŠMU, tak už sa blížil ten koniec vlastne štúdia a som tak rozmýšľal, že vlastne čo ďalej. A tam niekde v tom poslednom ročníku som spoznal ten príbeh Silva Krčmeryho a Vlada Jukla, čo boli takí, ako ich nazývame, že generáli tajnej cirkvi a čo ťahali tú podzemnú cirkev za komunizmu. A ešte vtedy dokonca žili, čiže aj som sa s nimi stretol osobne ešte a videl som, že sa predo mnou otvára akože úžasný príbeh, by som povedal, že až taký svetový, ale lokálne veľmi významný, ale v niečom aj svetový, lebo aj boli dlho vo väzeniach a kadečo si prežili. A to ma tak nejak fascinovalo a som si povedal, že týmto by som chcel začať. Aby ste správne chápali, tak Slavo je tvorcom filmu Slobodný, ktorý je dokument rozprávajúci o Silovi Krčmerim a Vladovi Juklovi. Ale poďme teraz trošku ďalej. Témou dnešnej epizódy sú zjavenia. Zažívaš v svojom živote, alebo skôr inak sa spýtam, že čo pre teba samotného
zjavenie znamená? Alebo že majú zjavenia zmysel v tomto svete? Mm, v jednom z tých filmov, o ktorých sa budeme baviť, konkrétne o tej Fatime, tak je tam uvedený jeden veľmi zaujímavý citát od Alberta Einsteina. A on povedal, že sú len dva spôsoby, akým sa dá prežiť život. A to tak, že nič nie je zázrak a zjavenie, alebo tak, že všetko je zázrak a zjavenie. A ja sa prikladám k tej druhej. Tam je taká nejaká bližšia a myslím si, že aj pravdivejšia. A to, ako sa pozeráš na svet, často hovorí viac o tebe, ako o tom svete. Hej? Lebo to je to často, že ako ty sa chceš pozerať na ten svet. Čiže nás to privádza do seba, ako my môžeme pracovať so sebou a s tým našim pohľadom na svet v podstate. No a tak zjavenie, najjednoduchšie sa dá povedať, že to je nejaký taký mimoriadny nadprirodzený zásah, ktorý je často trochu aj v rozpore s fyzikou, alebo využíva tú fyziku, ohýba tú fyziku na to, aby nám bolo niečo iné predostreté, počiarknuté, pripomenuté a tak ďalej. Zjednodušene povedané, že je to niečo, sú to určité udalosti, zvláštne, ktorými vstupuje Boh alebo niekto, koho poslal do nášho príbehu. Aby nám niečo dôležité zopakoval, pripomenul, povedal, alebo aby nás nejak proste posunul ďalej, na niečo možno pripravil a tak ďalej. Slavo, čo ťa tak najviac zasiahlo, alebo čo by si vypichol konkrétne z filmu Fatima? Tak zaujímavé na ňom je, že on je vlastne, začína sa rozhovorom takého novinára, profesora, ktorý píše knihu o týchto udalostiach, ktorého inak hrá slávny americký herec Harvey Keitel. A on prichádza za tou sestrou Luciou, ktorá už je starúčka mníška a dáva jej otázky, ešte, ktoré chce zapracovať do tej knihy. Vidíme, že je trochu skeptik, že je to taký ping-pong medzi nimi dvoma. A to je na tom akoby celkom zaujímavé a až z toho, ako ona mu začne rozprávať tie udalosti tým jej podaním autentickým, tak ideme retrospektívne akoby späť v čase a tak sa začína rozprávať ten príbeh toho, ako ona ako 3 deti vlastne boli na tej lúke, zažili to stretnutie a hovorili o tom, a čo všetko sa udialo. Ale je to prerývané tým rozhovorom tohto profesora, ktorý píše knihu a zdá sa mu to také, že vidíme, že nie je o tom úplne presvedčený, má ich za trošku takých labilných vlastne a tak ďalej. Čiže on vedie rozhovor s tou sestrou Luciou a prvýkrát aj on môže nahliadnúť do toho jej premýšľania. Keďže tých filmov, o ktorých sa môžeme rozprávať, je strašne veľa, tak dajme si také ako kebyže myšlienočky ku každému, aby sme trošku akože navnadili ľudí, aby si to mohli pozrieť. Zjavenia Panny Márie majú asi veľkú históriu a pre niektorých môžu byť zásadnými udalosťami, pre niektorých možno práve takým ako kebyže diskutabilným prvkom, čo sa či už v cirkvi alebo v kresťanstve deje. Aký to možno dojem necháva na tebe? Aká je to možno inšpirácia pre teba? Tie príbehy, ktoré sa či už vo Fatime stali, alebo aj v Medjugorji a tak ďalej. Že, čo to zanecháva v tebe? Tak pre mňa ja to beriem ako nejaký taký prejav pozornosti a lásky, ktorý ide ešte nad rámec toho všetkého, čo sme dostali a nie je toho málo. Ale je to ešte také niečo špeci proste. Samozrejme ľudia rôzne k tomu pristupujú. Niektorí to berú veľmi vážne, niektorí menej, niektorí vôbec. Ale každopádne aj pre tých, čo to vážne neberú, tu stále zostáva už ten poklad, ktorý tu máme, z ktorého sa dá čerpať. Hej? Čiže to nie je niečo, čo by všetko nejak menilo. Viera a skepticizmus, aj toto je téma, ktorá vo filme Fatima sa nejakým spôsobom zobrazuje. Aké myšlienky alebo čo si možno sledoval pri tom, keď si tento konflikt videl a aký možno aj ty na to pohľad, keď prichádza ten skepticizmus do tých zjavení? Tak beriem to ako niečo prirodzené, čo patrí k ľudskej reakcii.
keď prídu 3 deti domov a povedia, že sa im zjavila panenka Mária, tak proste, keby za tebou prišli deti tvoje, hej, tak ako tiež by si zvažoval všeličo. A skôr horšie sú ten skepticizmus ten následný, že keď už sa niečo ukazuje, že to je pravdivé a že si to zrejme nevymýšľajú a že po psychologických testoch a všetkom sa ukazuje, že niečo na tom bude, tak že sú ľudia, vtedy sa to tak rozčesne, sú ľudia, či aj kňazi, ktorí proste niekedy k tomu tak pristúpia, že budú problémy, budú vizitácie, že netreba nám to, bude neviem čo, že proste radšej to dajme akože ďalej, hej, že nechceme mať s tým akože komplikácie a problémy, tak to je... Také zatvrdenie srdca niekedy, ne? To je niekedy škoda, lebo sami si tým zahatáme cestu k niečomu dobrému, čo k nám možno chce prísť, hej. Na Filmane je teda niekoľko filmov, ktoré sa venujú téme zjavení. A ja sa ťa spýtam teraz na jeden konkrétny, a to je film Iveta a hora. A ako tento film podľa teba zobrazuje reakciu miestnej komunity na zjavenia? A čo si možno myslíš o spôsobe, akým film ukazuje rôzne postoje, reakcie ľudí a tak ďalej na tieto zjavenia? Alebo teda voči nejakým udalostiam, ktoré sú vlastne nepochopiteľné. Tak film Ivetka a hora je v prvom rade treba povedať, že to je dokument. Čiže nemal nejaký predpísaný scenár, kde by ľudia hrali niečo, ale v podstate vychádza najmä z rozhovoru s tou Ivetkou, ktorá je jedna z tých dievčat, ktoré to zažili a popisuje ten príbeh, ako to začalo a čo sa aj dialo potom. Takže to, čo je najsilnejšie na tom filme, podľa mňa je tá autenticita. To, že ty to vidíš, aké je to pravdivé, že to nie je niečo nakaširované a nastajlované, ale že je to niečo autentické, pravdivé a si zrazu niekde v kuchyni s obyčajnou kamerou a rozpráva dievča s výražkami a je to také, akoby cítiš z toho tú človečinu. A to je veľmi vzácne na tom filme, ktorý okrem iného teda aj získal hlavnú cenu na festivale dokumentárnych filmov v Jihlave, kde tiež toto ocenili. No a on v podstate zobrazuje veľmi autenticky prežívanie tých dievčat, toho dievčata, najmä Ivetky a aj toho okolia. Že pre ľudí to je niečo akoby senzácia a prilákalo to veľa tých ľudí. Mnohí tam išli z takej zvedavosti, mnohých tam hnala viera a v podstate vidíme tam rôzne reakcie. Niektorí prídu len sa pozrieť, aby to možno vedeli lepšie spochybniť, ale prevažná väčšina tých ľudí tam prichádzajú ako pútnici. A doteraz to tak je, chodia tam ľudia ako na miesto modlitby. No ale vidíme aj to, ako tie rôzne procesy, ktoré sa spustia pri takýchto okolnostiach, že keď zrazu prídu masy a majú možno aj nejaké očakávania, niektorí sú viac otvorení na to, čo sa tam hovorí a čo to znamená pre môj život. Niektorí zase prichádzajú s nejakými očakávaniami a predstavami, ako by to asi malo byť a čo by tam mali cítiť a snažia sa tam projektovať nejaké svoje predstavy, čo nakoniec ubližovalo aj tým dievčatám. Tá Ivetka tam rozpráva o tom, že zrazu ona bola tínedžerka a hovorí, že mala dosť starosti sama so sebou a s tým, čo prežívala ako každá tínedžerka. A ešte k tomu sa stalo to, že bola centrum pozornosti, že ľudia ju pomaly mali jak za nejakú sveticu a mali predstavy, ako by mala vyzerať, ako by sa mala obliekať, čo by mala hovoriť, čo by nemala hovoriť a tak ďalej a cítila ten veľký tlak tej spoločnosti. Takže aj o tom tam veľmi úprimne hovorí. Ten film je celý ako taká úprimná spoveď, dá sa povedať. Ďalší film Zjavenie sa venuje okrem iného aj otázke ako keby tej také investigatívy tej právosti zjavení. Ako tento proces podľa teba ten film zachytáva? Dá sa tomu porozumieť, alebo že je tam všetko také, alebo je tam všetko to, čo by si potreboval vedieť, aby si povedal, že ten proces je kvalitný a viem si povedať, že to dáva tak akože právoplatný štempel? Film Zjavenie je celovečerný hraný film, ktorý rozpráva príbeh jedného novinára, ktorý sa stane súčasťou tak akoby nezávislej komisie, ktorá má preveriť, či vlastne sa stalo nejaké to zjavenie niečo mimoriadne, alebo či to dievča vymyslelo, alebo čo vlastne. Hej? Čiže
A Vatikán dáva dokopy takýto tím a jeho ako nezávislého investigatívneho novinára, ktorý vie byť dosť taký akože tvrdý, skeptický, občas až cynický, volá do tohto tímu, aby tam on bol a vedel to akože posúdiť. A my sledujeme ten jeho príbeh, to ako on to najskôr tak z diaľky pozoruje, neskôr ako ide viac do hĺbky. Čiže tým chcem len odpovedať, že to nie je film o procese, akým sa schváľujú alebo neschváľujú vlastne tie nejaké zjavenia, ale je tam na pozadí. Čiže veľmi dobre vidíš, ako to funguje. A ako si proste Vatikán pozýva rôznych tých odborníkov, vedcov, psychológov, psychiatrov, novinárov, historikov, veriacich, neveriacich do nejakého tímu, ktorý má niečo skúmať. A má potom akože poradiť dať nejaké stanovisko, že či to je niečo adekvátne alebo nie. Že to je na tomto zaujímavé, že vlastne môžeš byť aj absolútny neznajboh, môže to byť ten tvoj prvý kontakt s nejakou vierou a možno nie ako keby, že to samotné zjavenie ti ukáže to, že Boh je láska a Boh je cesta, pravda a život, ale že vlastne tá úprimná viera tých ľudí, ktorí to zjavenie zažili, ti ukáže tú Božiu lásku v niečom. Že to je na tomto pekné. Sú zjavenia, ktoré sú možno na takej osobnej úrovni, a akoby, že tie naše vnútorné. A možno nevidíš hneď akože Pánu Máriu a nezjaví sa ti Kristus, ale niečo v tebe sa pohne. A potom sú zjavenia, ktoré sú celoštátne, národné, až priam akože celosvetové. A jedno z nich je teda aj zjavenie vo Fatime. Aký má podľa teba nejaký taký akože historický, alebo že v čom to môže byť taká udalosť, ktorá pohýňa svetom? Tak tie udalosti vo Fatime, zjavenia vo Fatime, teraz keď sa bavíme tak historicky, tak boli jeden zo zásadných okamihov 20. storočia, akože celkovo, nielen že akože v cirkvi. A v podstate začalo to tak nenápadne s tými 3 deťmi, ale postupne, keď sa začalo čoraz väčšie spektrum ľudí, médií a krajín dozvedať o tom, čo sa tam udialo a najmä, čo sa naplnilo, lebo tam oni dostali určité posolstvo o tom, že to bolo cez prvú svetovú vojnu. A tam tuším ešte dostali posolstvo a jedno je tam tuším ešte nenaplnené, či ako to... Ich je viac, niektoré sa až neskôr akože odkrývali, ľudia si to môžu doštudovať, akože je to všetko na webe. Každopádne ľudia to začali brať vážne, lebo to, čo sa tam povedalo, sa dialo v podstate. Hej. Bolo tam oznamené, že vojna čo skoro skončí, aj skončila a že po nejakom čase, ak ľudia nezmenia niečo, že začne ešte horšia. To bola tá druhá svetová vojna. Hovorí sa tam niečo o Rusku, o tom, ako sa budú nejaké blúdy šíriť z Ruska po celom svete, čím zrejme neskôr sme vedeli identifikovať, že to bol komunizmus, ktorý sa šíril vlastne po tých krajinách. A bolo to práve vtedy, tesne predtým, ako sa začal vlastne šíriť. Čiže spätne to vieme identifikovať, vidíme, že bol atentát na pápeža a tak ďalej, to všetko tam nejak bolo. A vlastne tie zjavenia neboli brané nejaký čas vážne, ale neskôr ich brali veľmi vážne. Vlastne boli tam niekoľkí pápeži, proste boli tam rôzne tie zasvetenia, je tam obrovské miesto teraz a stále sa dá z toho akoby čerpať. Na základe týchto filmov, Slavo, alebo aj akože celkovo aj kresťanských filmov, že prečo by ľudia mali dať tomu šancu? Tak pokiaľ ide o tieto filmy, ktoré sme prebrali, tie sú o zjaveniach, teda film Fatima, Ivetka hora a Zjavenie, tak to sú filmy, ktoré sa pozerajú na nejaký fenomén zjavenia, ale každý svojím spôsobom. A celkovo, aj keď si zoberieme tie akoby, povedzme, že kresťanské filmy alebo filmy s touto tematikou, povedzme na Filmane, tak sú veľmi rôzne a človek, myslím si, že netreba čakať, že sú to nejaké schematické, jednoliaté filmy, akoby rozhýbané sveté obrázky. To vôbec nie, práve že je tam veľa zaujímavých filmov, kde vidíme aj určité pochybnosti alebo určitý taký realizmus alebo civilnosť, hej, kde sú často tie filmy hľadaním človeka, ktorý možno nie je zo žiadnej cirkvi alebo nie je veriaci, ale je hľadajúci. Hľadá pravdu a v podstate niekde ju nachádza, niekde nie. Je to proste príbeh človeka. A zobrazuje tú drámu hľadania. A tú drámu hľadania, je tam mnoho filmov, kde tú drámu hľadania môžeme nájsť. Slavo, ďakujem ti, že si bol našim hosťom.
A priatelia, vy keď vás zaujalo to, čo sme sa so Slavom tu narozprávali, tak kľudne si môžete tie filmy pozrieť na Filmane, alebo aj iné filmy, ktoré pohrejú vášho ducha.